Dneska máme takýto Volkswagen T5 2007 ročník a asi 5 dní som bojoval s tým, aby pochopiť, kvôli čomu sa vybíja na tomto aute baterka a čo sa dialo. Zapínal sa náš valný ventilátor, pritom auto bolo normálne vypnuté a zapínalo sa raz za čas, úplne že chaoticky a nikto nevedel povedať, aká je záležitosť. Zapne sa ventilátor, pritom auto môže stať hodinu, 2, 5 až potom sa to stane na ráno, kvôli čomu to sa robilo. Dosť dlhý proces. Auto malo v sebe tu vnútri urobené jedno tlačidlo, ochranné proti krádeži. Toto tlačidlo nám vypínalo tu vo vnútri hlavné relátko, to znamená kostrový signál z riadiacej jednotky motora, práve že kostrový. A keď je tam kostra z motorovej jednotky, tak sa zapne hlavná jednotka so všetkými poistkami, ktoré sú tu na ovládanie dvoma riadiacimi jednotkami motora. A čo sa stávalo? Nakoniec sme zistili, že ten prepínač totiž bol urobený dobre, ale to sú dva výstupy z toho prepínača. Keď tu preveríme, je ticho. Keď preveríme druhý, tak vidíme tú kostru. Kvôli čomu to je? Kvôli tomu, že tam, v tomto mieste máme takúto plechovku, ktorá nám proste poškodila kabel a skrátila na kostru. A vychádzalo to, že my vypneme motor, ale stále je zapnuté hlavné relátko, ktoré nedávalo zaspať riadiacim jednotkám ventilátorov a každý ventilátor nemal signál z riadiacej jednotky motora, tak ako už zaspáva. A v tomto prípade myslel, že to je nejaký problém a zapínal ventilátory na maximum, pokiaľ oni úplne že nevybijú baterku. Takže aj takéto situácie sa stávajú, ale vieme aj toto nájsť.